Niekedy som vôbec netušil, čo to je dôverovať životu, dôverovať Bohu, že všetko je v živote tak, ako má byť. A ja som bol niekedy veľký majster v tlačení na veci, chcel som mať všetko pod kontrolou, na všetko boli plány, fúr nejaké a podobne. A potom ma život veľakrát zastavil, hlavne cez choroby a ukázal mi, že ne, žiadne plány, toto vôbec nie je v tvojich rukách, čo sa ti deje v živote a niektorým smerom ideš a podobne. Čiže život ma veľakrát zastavil a naučil ma mu dôverovať a nesnažiť sa mať nad vecami kontrolu, lebo čím viac som v živote mal kontrolu nad niečím, tým sa mi viacej komplikoval život. Čiže dostával som potom po prstoch, lebo riešil som veci hlavou a neriešil som veci srdcom. Takže srdcom je veľmi dôležité začať konať, lebo dôvera v život, odovzdanie sa ide cez srdce, nie cez hlavu. Len my dospelí si to veľmi komplikujeme, lebo keď sme boli malé deti, tak sme žili v srdci proste a preto sú deti také intuitívne, povedia, čo im príde proste na jazyk a tak a sú také úplne, že same sebou, ale v detstve sme nabrali veľmi veľa programov, vzorcov, vyrastli sme a zabudli sme na seba, na to naše vnútorné dieťa, na to, kým sme a stali sa z nás dospelí, čiže sme zo srdca prešli do hlavy. A tuto v tej hlave, tu sa veľa rozmýšľa, tu sa veľa kalkuluje, tu sa robí veľa plánov a všetkého možného, ale to nám veľmi komplikuje život a potom sme chorí, máme nehody, úrazy a proste všetky tie veci. A účelom toho života, Boha, vyššej inteligencie, volejme to ako chceme, každý nech to volá podľa seba, je vrátiť sa z hlavy späť do srdca. To je základ. To je úplný základ, preto sú starí ľudia veľakrát tak ako malé deti, lebo keď to nepochopili za života, za tohto dospeláckého života, tak v starobe ich to prirodzene vracia späť. To tak proste je. Takže odovzdať sa, viacej dôverovať, viacej počúvať svoj vnútorný hlas, tú intuíciu a hlavne sa stíšovať. Lebo ak chceme počuť sami seba, svoje srdce, musíme sa stíšiť. Preto aj ja som v tomto prostredí, kde není nikde nikto a pre mňa je to úžasné stíšenie. A čo sa týka týchto kartičiek, mám ich viacej, tak keď si niekto kúpi moju knihu Ako sa uzdraviť, tak tieto kartičky dávam donútra, ako môžu ľudia použiť ako záložku a vlastne tie motá na tých kartičkách sú v tej knihe proste spomenuté, ja tam o týchto veciach píšem. Takže je to taká pripomienka, že to, čo sa tam vlastne človek dozvedel v tej knihe a tak nosí si všade so sebou, aj keď tú knihu pri sebe napríklad nemá, že si to môže človek dať do peňaženky alebo niekam. Takže tak, mám tu aj napríklad takúto náročné situácie, mi dávajú príležitosť k rastu, alebo hovorím nie, hovorím z úctou nie, keď to tak cítim vo svojom srdci. To je tiež alfa omega sa toto naučiť.